Lidl so mnou poriadne vybabral. Dnes 5.12. sa začína predávať novinka 12 Ah batéria na pultoch medzi rohlíkmi v miestnom Lidli. Je to samozrejme aj dobré, pretože sa pamätám na aférku zhruba pred 3 rokov, keď sa začala na trh predávať 8 Ah batéria. Táto bola okamžite vykúpená priekupníkmi a ponúkaná na bazári. Takže sa mnohým tieto batérie neušli a kto ich chcel, rovnako ako ja, musel siahnuť po bazárovej novej baterke. Takže Lidl spravil samozrejme aj takéto celkom sympatické opatrenie. Novinku 12 Ah uviedol iba na kamenné predajne, no a ja sa idem ponáhľať, aby sa mi nejaká tá ušla, pretože si mohol vidieť tú masu ľudí, ktorá už bola pripravená pred 7 hodinou. Poďme na to. Takže 12 Ah v pulte iba jedna v mojom košíku a pred kamennou predajňou som stretol pána, ktorý kupoval jednu jedinú batériu a znamená to, že na šope boli iba dve 12 Ah. Tých osmičiek, tých je tu mnoho a sú to aj nejaké tie štvorky. Takže ranný nákup Lidli sa podaril, hlavne čo sa týka potravín, to bolo úplne fajn, ale z batérií som samozrejme sklamaný, pretože sa mi ušiel iba jeden kus a chalan, ktorý vybiehal z predajne, mal druhý kus, takže levická predajňa, dve 12 Ah batérie. Nakoniec sa mi do recenzie podarilo zohnať aj ďalšiu 12 Ah batériu pre test 40V náradia do ďalších recenzií. Jednu som teda zohnal v levickej predajni, kde celkový počet kusov boli dve naskladnené 12 Ah na celé mesto. Tú ďalšiu som zohnal v želiezovskej predajni, kde bolo počet kusov niekde okolo 3. Takže naskladnenie na úvod predaja 12 Ah podľa môjho názoru veľmi mizerné. Ja sa chcem ale vrátiť trošku v čase do momentu, kedy som začal používať náradie Parkside alebo Parkside Performance. Bolo to v roku 2018, keď som potreboval pre výstavbu rodinného domu rôzne náradie, pretože som staval svojpomocne. Potreboval som vrtačku, flexu, nejakú priamočiarku, kocúra a práve v tomto čase prišiel Parkside Performance so svojím novým systémom, kde batérie neboli kompatibilné s X20V tým náradím. Bol to teda samostatný performance systém, ktorý mal svoje baterky. Tu ale batérie boli absolútne nedostupné a náradie bolo po vypredaní taktiež veľmi nedostupné. Neskôr prišlo rozšírenie a teda zlúčenie systému, kde performance náradie ostalo kompatibilné s X20V tým batériami, ktoré mám už od roku niekde okolo 2018 a môžem povedať, že spokojnosť, absolútna spokojnosť. Vôbec som to neulutoval ani jedenkrát, že som sa pre tento batériový systém rozhodol, pretože tieto batérie od roku 2018 mám ich v počte dokopy okolo 8 kusov, ani jedna nemala žiadnu reklamáciu. Takže tie baterky boli podľa môjho názoru na ten čas absolútne super a aj s tým náradím nemám čo vytknúť. Taktiež by som sa chcel vrátiť v čase do roku 2021, keď batériový systém X20V Team dostal batérie Performance s článkami 21700, úvodná cena niekde okolo 50 € a úvodné problémy s priekupníkmi, ktoré vykúpili možno aj tisícky batériek z Lidl shopu, dostali sa teda na bazár za zvýšenú cenu a ja som bol donútený kúpiť si práve túto 8 Ah z bazáru od priekupníkov, aby som vám mohol spraviť recenziu. Myslím si, že aj toto bol dôvod. Týmto spôsobom roztrúsil ich po predajniach a začalo to takto. Chcem sa ale dostať aj ku kvalite a zhodnotiť si batérie Performance. Sú podľa môjho názoru výkonnostne postavené veľmi dobre, veľmi dobrá výdrž, veľmi dobrý výkon, nízka cena, 3-ročná záruka. Podľa môjho názoru fajn. Jediné, čo by som vytkol tým batériám v úvode, kontakty polarity plus a minus dokázali sa pripiec, rozstaviť plasty a znehodnotiť batériu a dokonca v niektorých prípadoch aj možno tvoje náradie.
Taktiež problém so mikrospínačom. Pre signalizáciu stavu nabitia batérie mikrospínače odchádzajú zhruba po 2 rokoch. Mne osobne odišli na 4 baterkách všetky. Nechcel som to ale reklamovať, pretože batérie boli znova nedostupné a reklamoval som ich iba teraz, keď som nakúpil nové. Iba kvôli mikrospínaču, pretože batéria ako taká fungovala absolútne bez problémov. Takže dúfam, že v týchto nových batériách už bude množstvo zmien. Je vidieť, kontakty sú zosilnené a dúfam, že aj mikrospínač. To sa ale samozrejme dozviem časom. V balení samozrejme nájdeš užívateľský manuál a samotnú robustnú 12 Ah batériu Parkside Performance z X20 V týmu. Je to trojradová batéria pozostávajúca z článkov 21700, teda 5 kusov v jednom rade, 15 článkov 21700. Zhora máme peticu pre napojenie ku náradiu, kde môžeš vidieť kontakty polarity plus a minus sú zosilnené, takže by nemalo dochádzať ku pripekaniu. Nájdeme tu tlačítko pre odpojenie z petice náradia, tlačítko pre signalizáciu stavu nabitia batérie v 3 leveloch, ktoré ak zadržíš na pár sekúnd, aktivuješ Bluetooth pre párovanie s aplikáciou Lidl Home alebo Parkside DIY pre Ready to Connect. Môžeš dokonca aktualizovať aj náradie. Zo spodu máme nejaké to pogumovanie, batéria má 240 Wh pri 12 A, znamená to, že smart nabíjačka pri 12 A by ju mohla nabiť za 60 minút, ale užívateľský manuál pre smartku uvádza čas nabitia za 90 minút. Je samozrejme vybavená elektronikou pre balancovanie článkov, teda vyrovnávanie voltáže na každom článku, čo samozrejme predĺžuje životnosť akumulátoru. Hmotnosť 8 Ah batérie je 985 gramov a celková hmotnosť 12 Ah batérie je 1506 gramov. Batéria vpravo je plne nabitá. Nabíjal som ju so smart nabíjačkou. Môžeš vidieť, voltáž je 20,8. Batéria vľavo prišla z výroby nabitá, myslím, že s celkom veľkou kapacitou do niekde okolo 50%. A tu môžeš vidieť, nabitie je na niekde okolo 18 V. Pre párovanie batérií so smartfónom používam aplikáciu Lidl Home. Funguje v tomto momente, myslím, že celkom solidne. Môžeš vidieť, sama zachytila aktívnu 12 Ah batériu. Za pár sekúnd sa batéria pridá. Môžeš si ju označiť ľubovoľným spôsobom. Automaticky vybehne aktualizáciu softvéru. Tu samozrejme spustím. Softvér bol aktualizovaný, ale pre opakované použitie je potrebné chvíľku počkať, pretože batéria sa musí reštartovať. Svieti aj LED signalizácia, aktualizáciu firmwareu. Aktuálne by batéria mala byť dostupná, môžeš vidieť jej nabitie na 37%. Sú tu informácie o teplotách, o prevádzke, nabíjací prúd, ak sa nabíja, vybíjací prúd, ak sa používa a klesajúca kapacita vzhľadom na používanie, možnosť zabezpečenia, teda uzamknutia heslom, výkonnostné režimy Performance, Balance, Eco a Expert. Ja to nechám v režime Performance, kde je nízke vybíjanie napätia povolené na 2,5 V a maximálny vybíjací prúd povoluje 12 Ah až na 120 A. Čas dosvitu stavu nabitia nastavených na 10 sekúnd a sú tu nejaké informácie, notifikácie o nadmernej teplote, identifikácia baterky, ledkov a samozrejme štatistiky o používaní. Kontakty na všetkých nových batériách sú zosilnené na polarite minus a plus. Čo je dobré spraviť pre svoje baterky? Naniesť na polaritu
kontaktov, mazadlo. Tým sa zabraňuje korózii, zvyšuje sa vodivosť a tým sa samozrejme zabraňuje aj studenému spoju. Myslím ale, že mnoho výrobcov toto z výroby na svoje nové akumulátory neaplikuje. Stretol som sa s tým iba u batériového systému od Hilti Nuron a Bosch Procore. Obidva akumulátory som si rozobral. Čo sa týka výrobcu, obidva sú vyrobené od Grizzly Tools. Je tu vidieť množstvo konštrukčných zmien, napríklad na prepojenie článkov 21700, pliešok na 8 Ah. Tu sa mi to páči o mnoho viacej. Je to vidieť, je to spravené trošku s väčšími kusmi prepojovacích plieškov. 4-krát nabodovaný každý článok z každej strany. Tá 12 Ah tu je vidieť, že tu je ten pliešok, ktorý prepája články. Trošku slabší, hrúbka ale môže byť dostatočná. Čo sa týka konštrukcie, trojradová batéria po 5 článkov 21700. Bohužiaľ nie je možné články obnažiť, aby som teda videl, akého výrobcu sú použité články. Čo sa týka ale elektroniky, tu je vidieť 12 Ah má nánovo prekopanú elektroniku, kde je vidieť množstvo cínu na polarite plus a mínus. Do tejto elektroniky sa veľmi nevyznám, takže kľudne mi napíš dole do komentáru. Kontakty sú zosilnené a rovnako prepojovací kontakt polarity, tuším mínus, je zosilnený. No a oproti 8 Ah môžeš vidieť, sa jedná o úplne inú elektroniku. Poďme sa teda pozrieť na použitie na rôznych zariadeniach. Ja tu teraz nebudem testovať nejaký ten výkon, ale samozrejme zväčšenie objemu a aj hmotnosti prináša aj ergonomické zhoršenie pri práci a taktiež použiteľnosť v rôznych zariadeniach. 8 Ah podľa môjho názoru stále zostáva najlepšou voľbou pre X20V Team náradie. Jednoducho pomer cena výkon, hmotnosť a aj dostupnosť energie v rozmeroch je najuniverzálnejšou a podľa môjho názoru najobľúbenejšou batériou všetkých používateľov. Kľudne mi napíš dole do komentárov, aký akupak používaš pre svoje zariadenia najradšej. Ja mám najradšej práve tieto 8 Ah a táto 12 samozrejme môže byť použiteľná na rôznych zariadeniach, ale kvôli hmotnosti a rozmerom sa nebude dať použiť na rôznych zariadeniach. To si teraz ukážeme, kde bude použiteľná a kde naopak vôbec. Použitie 12 Ah samozrejme bude dosť dobré aj na uhlovej brúske, pretože vyvážená je s 12 Ah celkom solidne. Jej ergonomia je výborná. Taktiež použitie na reťazové píle s 12 Ah určite predĺží pracovný čas. Uhlová brúska pre kotúče 230 mm. Tu od začiatku bolo počítané s použitím 12 Ah, samozrejme za cenu vyššej hmotnosti. Bohu vďaka 40V kotúčová píla nebude môcť byť použitá s 12 Ah batériou, pretože by to bol jednoducho ergonomický nezmysel pre vysokú hmotnosť. Pre ponornú pílu bude 12 Ah batéria,
celkom ideálnym riešením. Hoblík vo verzii B2 mal zmenu naklonenia pätice a to v tomto prípade znamená použiteľnosť aj 12 Ah batérie. Pre kompaktné zariadenia určite postačujú kľudne aj 4 Ah, tá 8 a 12 je naozaj extra veľká pre takéto zariadenia, ale vrtačka so silou 150 Nm môže dostať extra výkon naviac. Takzvaný trhač skrutiek je určite dobré použiť batériu minimálne s 8 Ah kapacitou. Tá 12 môže dodať extra stabilný čas s maximálnou silou naviac. Je to počuť aj na zvuku, ak ju použiješ na bežnej batérii. Tu je počuť, že tie otáčky sú už na bez zaťaženia nižšie. Chvostová píla pre dve 20V batérie, tu môžeš vidieť robustnosť pätice, ak sa použijú dva tieto akumulátory, je to naozaj obrovský stroj. Výkon to samozrejme má, ale ten výkon nie je o mnoho lepší ako u jednobatériovej, takže z môjho hľadiska je táto chvostová píla celkom veľký nezmysel. Zelené LED pracovné svietidlo neprináša žiadne obmedzenia, či už v použití alebo v ergonómii. Je to bezproblémové, takže určite rád privítam dlhý pracovný čas, hlavne v exteriéri, kde nemáš sieť 230V, nabiješ raz za deň a máš vystarané. Najvýkonnejšie LED pracovné osvetlenie Parkside Performance 10 000 lumenov, je to naozaj energeticky náročné aj na 8 Ah. Tu ale použitie trošku znemožňuje polohovanie. Určite teda odporúčam konštruktérom do budúcej verzie zlepšiť tento prvok madla polohovania. Stavebné rádio a rôzne zariadenia, ktoré majú batériu uloženú v kryte, či už pre krytie IP65 alebo iné, bohužiaľ s použitím 12 Ah jednoducho nebudú môcť počítať. V stavebnom rádiu batériu jednoducho neuložím, čo je škoda, a taktiež si myslím, že nevôjde ani do 40V kosačky, kde by mohla mať využitie práve táto 12 Ah. Pre odskúšanie som si pripravil prípravok, v ktorom už je upnutá stavebná oceľ o priemere 14 mm, kotúče Hilti 125x1 mm, uhlová brúska je tu verzia D4, samozrejme plne nabitá 12 Ah a pripravené mám rôzne závažia, ktoré viem kombinovať. No a samozrejme začíname s hmotnosťou 2 kg. Tu bolo vidieť, že 2-kilové závažie do rezu flexu ťahalo veľmi pomaly. Aj 4 kg záťaž zvládla absolútne bravúrne a bolo vidieť rýchlejší a svižnejší rez bez spomalovania. Ďalej pokračujem so závažím 6 kg.
a aj 6 kg zvládla absolútne bez zaváhania a bolo vidieť znova rýchlejší a svižnejší rez. Ďalej pokračujem závažím s hmotnosťou 7 kg. A tu je vidieť, limit je do 6 kg prítlak na kotúč aj s 12 Ah batériou. Pre porovnanie uhlovej brúsky na rôznych batériách som do prípravku osadil Flexu už s plne nabitou 8 Ah batériou, aby sme videli možný výkonnostný rozdiel. Pre 8 Ah batériu začínam s hmotnosťou 4 kg. Osem Ah batéria, záťaž 4 kg zvládla absolútne bez problémov. Zvyšujem hmotnosť na 8 Ah batériu na 5 kg. A tu je vidieť, limit na 8 Ah je niekde medzi 4 až 5 kg. Znamená to, že použitie 12 Ah batérii na Flexe D4 zvyšuje výkon na prítlak o 2 kg. Tak a máme tu záver recenzie na odvážnu novinku Parkside Performance 12 Ah batériu, ktorá podľa môjho názoru v hobby kategórii nemá absolútne žiadnu konkurenciu, pretože mnoho hobby akú náradia ani len neponúka takúto batériu s článkami 21700. Podľa môjho názoru akciová cena 70 € absolútne výborná, no a navyše použitie na rôznych náradiach môže zvýšiť výkon. To si mohol vidieť na uhlovej brúske D4, ktorá má 10 000 otáčok a pri rezaní Roxoru o priemere 14 mm zvládla zaťaženie v ťahu do rezu. Pri 8 Ah batérii to bolo iba 4 kg, ak som použil 12, zaťaženie zvládla až s hmotnosťou 6 kg, takže navýšenie výkonu, ak sa použije 12 Ah batéria, môže prísť u mnohého náradia. Takže ak potrebuješ zvýšiť výkon, určite siahni po 12 Ah, ak nepotrebuješ a stačia ti len takéto malinké náradia ako rázak a vrtačka, určite ti stačí aj 4 Ah, pretože tu koniec koncov je takýto stroj najlepšie použiteľný aj najlepšou ergonómiou práve so 4 Ah. Takže podľa môjho názoru táto batéria môže mať aj pre niekoho obmedzenia, pretože si mohol vidieť jednoducho kvôli veľkostiam sa nevôjde do každého náradia a je tu samozrejme vyššia hmotnosť. Mohol si vidieť prekopanú elektroniku oproti 8 Ah batérii, čo určite chválim. No a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!